Bratislava 10. marca 1988. Obvodný národný výbor Bratislava 1. Vec ohlásenie. Na výzvu viacerých veriacich občanov vám týmto oznamujem, že dňa 25. marca 1988 od 18. hodiny do 18:30 sa uskutoční pokojné verejné zhromaždenie občanov v Bratislave na Väzoslavovom námestí pred budovou Slovenského národného divadla. Programom verejného zhromaždenia bude tichá manifestácia občanov za menovanie katolíckych biskupov pre uprázdnené diecézy na Slovensku podľa rozhodnutia svätého Otca, za úplnú náboženskú slobodu v Československu a za úplné dodržiavanie občianskych práv v Československu. Predpokladá sa, že účastníci zhromaždenia vyjadria svoj súhlas s programom zhromaždenia držaním horiacich sviečok. Prosím, aby ste to ohlásenie zobrali na vedomie. S pozdravom, reverend František Mikloško, Bilíkova 16. Z domova. V posledných dňoch niektoré západné rozhlasové stanice ohlasujú konanie rôznych nátlakových kampaní veriacich u nás a prípravu tichej demonštrácie so sviečkami. Demonštrácia je v rozpore so záujmami pracujúcich v našej socialistickej vlasti. Toto podujatie organizuje Svetový kongres Slovákov v Kanade prostredníctvom Františka Mikloška a bratov Čarnogurských. Cieľom tohto podujatia je vytvárať dojem prenasledovania katolíkov, narušiť vzťahy štátu a cirkvi a zneužiť náboženské cítenie veriacich proti hodnotám socializmu. Pravidelne, denne som počul Hlas Ameriku, Slobodnú Európu a Londýn. A myslím, že to hovorili na všetkých týchto stanicách, ale hlavne mi išlo o Hlas Ameriky, ktorý som počúval o 9. večer. Tak tam som sa to dozvedel. Ako som sa to dozvedel, okamžite som sa rozhodol, ja sa tej demonstrácie zúčastním. Majster nechcel dovoliť, že on mi dovolenku nedá, že ako to zakazané majú. No. A som mu povedal, že či mi dáš, alebo nedáš, idem. To som manželovi prikázala, ak som odchádzala, že by dal na deti pozor a že by, keby sa mi dačo stálo, som také tušenie mala, že či ma alebo nezatvoria, alebo čo, tak že by ich nebil a že by sa o nich staral. Ja som tam išiel preto, lebo to bol nejaký protest, čo bola pre mňa v tej dobe úplne principiálna vec. Ja som vedel, že nebolo jasné, že tento štát je úplne chorý. Ako ono naozaj sa tu nežilo nejak dobre. Darmo ma bude niekto presviečať, že áno, boli istoty sociálne, každý mal prácu a tak, to sú všetko hlúposti. V zamestnaní kolegyne sa rozprávali, že dneska na námestí Hviezdoslavovom, že bude veľké show, že pôjdu sa tam pozrieť a že sú povolené aj ostré. Tak ja som si tak v duchu myslela, že keby ste vedeli, že ja sa na tú manifestáciu chystám. V mene koho? Kam? A kto chce odviesť pozornosť veriaceho katolíka preč od Krista a narúšať pokojné bohoslužby pouličnou manifestáciou? Som dostal malé rádio, kvalitné Sony, s tým, že aj s malým magnetofónom ako elektroinžinier som si to poprepájal káblami tak, že sa mi to zapínalo cez nejaké budiky, hodiny a nahrávalo mi to častokrát aj v mojej neprítomnosti. Špeciálne pri tom bratislavskom Veľkom piatku, sviečkovej manifestácii, to mňa najviac oslovilo. Vtedy som to dosť monitoroval a sme mali zozbierané v podstate všetky dôležité vysielania. Také klasické sviečky, malé, som si pozháňala a to som už mala už dávno. Ja už som vedela o tom, že to teda bude, tak sviečky som mala, lebo sa začalo hovoriť, že budú sa stiahovať sviečky z obchodov, že sa už nedajú kúpiť. To už bol celý poplah okolo sviečok, keď sa dozvedeli, že teda chystá sa sviečková, lebo bola však oficiálne ohlásená. Už ma prekvapilo to, že pred Trnavou bola tá hliadka a aj pred Bratislavou bola hliadka. Skrátka, ale ma pustili. Ale cestou som už videl príslušníkov, už sa chystali. Kde sa nachádzajú beta 1, 2, 3, 4, 5, nemáš väčší prehľad o nich, príjem. Už ani neviem presne, ako som sa to dozvedel, lebo to nejak tak každý vedel. Bola v televízii tá Angelika,
vysokoškoláci dostali z ničoho nič voľno, tak bolo jasné, že sa niečo bude diať. Keď som z tej práce skončila aj v tej redakcii, tak som si išla pozrieť to Hviezdoslavové námestie a bola som už rozhodnutá, že tam pôjdem. Tak viem, že sa pamätám, že som bola aj v takom tom mliečnom báre na nejaké ruské vajíčko a čož ma veľmi prekvapilo, že prišli a ma skontrolovali normálne občiansky preukaz a neviem čo som sa aj tak urazila vnútorne, že že taká sloboda, hej, kde je tá sloboda, čo mňa má takto kontrolovať, keď ja jem nejaké ruské vajíčko. Na Hviezdoslavovom námestí za pomoci služobných aut vytláčať masu. Príjem. To je Patra 520. Tí ľudia normálne nás vytláčajú. No to sa takto nedá sami. Tu je Gamma 2. Veľmi rázne zakročujte proti všetkým. Sviečky horeli, stále nezhaseniali, mňa ani raz nezhasla. Druhá v rezerve v Čižme, tak som sa tešila, že teda fajn, že ako dobre, že sme to zvládli a že som sa tam vôbec dostala. To som mala strašnú radosť z toho. My sa modlili rozániec. A náraz slesen, tam sa modlí falošne. A ja mu hovorím, však tak sa modlí, nie tak. A on vždy svoje. Potom mi to došlo, že si to tajní. Eštebak reval, čo tu chcete? Zahasne tú sviečku. Ja hovorím to, ja nemôžem svietiť sviečku. Vrelo to tam dosť už na tom námestí. Navzájom, oni tam mali dosadených svojich ľudí a tí nás mykali a snažili sa možno na tie sviečky brať. A ten repušár z tej televízie stojí pred HP-kou na parkovisku, príjem, to niečo filmujú. Toho repušára predviesť, pokiaľ sa k nemu dostaneš. Mehr als 150 Personen wurden festgenommen. Ausländische Journalisten, unter ihnen auch 3 Mitarbeiter des ORF, wurden an der Berichterstattung über die Kundgebung gehindert und stundenlang festgehalten. Gläubige haben sich vor einer Kirche am Hauptplatz von Pressburg versammelt. Die Polizei verbietet westlichen Kameraleuten das Drehen. Sie werden, wie hier das Team des ORF, abgeführt. Immer wieder kommt es wie hier zu kleinen Handgemengen. Aus der Hand filmt der ORF-Kameramann seine eigene Festnahme. Okay. Čiže pomerne ľahko sa podarilo tých ľudí ako keby rozohnať. To zase my sme neboli takí hrdinové, že sme tam stáli a nechali sa mlátiť. Samozrejme, každý sa posúval. Ja som išiel smerom k Tesku a tam som zistil, že to pokračuje, že aj tam chytali nejakých ľudí. To my ste měli štěstí, bo my stali při ten kostolíku Notre Dame, bo jak nás nagáňali, to spred divadla jsme odišli, tak na kraj jsme si. A potom čoraz ďalej nás dávali, naháňali tie vodné diela a tie policajci trubili a keby ste sa neuhli, tá vás aj rozpúči. Čo ste pred Národným divadlom? Dojdete aspoň 2-3 rádky na pomoc sem, smerom k mostu, proti ľudia sa tlačia, chcú sa spojiť. Gamma 2, jednu kropičku, aj všetky kropičky, rýchlo sem, smerom na Národné divadlo a kropič, príjem. Teda tí, čo boli mokrí, teda tí boli dobre mokrí, aj to smrdelo, aj toho, že to bola nejaká kanalizácia, alebo že povie, čo do tej vody dali, že museli pozahádzať do devičov viacerí potom, tak som sa dozvedela, že rozprávali. Tu je Gamma 2, tie vodné delá, pokiaľ nemajú vodu, nech použijú najbližší hydrant. Povolenie na použitie bolo dané, tu Gamma 2, príjem. Aj pitnú vodu môžu použiť, tu Gamma 2, príjem. Pršalo tiež, takže mokrí boli sme či tak, alebo tak, takže. Ale jak vyšlo dielo, videl som, jak jedného chlapa vzal a kotuľal sa. Gamma 2, do toho spievajúceho davu, i hneď použiť vodné dielo, Gamma 2, príjem. Tu je Gamma 2, tie vodné diela použiť, stále nech striekajú, príjem. Vodné delá tlačiť, tu Gamma 1 dáva pokyn pre vodné delá, tlačiť to vodou ľudí von, príjem. Keďže ja som taký romantický typ človeka, tak ja som, keď išlo také vodné dielo na mňa, tak ja som úplne prirodzene ako vošla do cesty. A vôbec ma nenapadlo, že by som mala utekať, hej. A v poslednej sekunde som akože odskočila, lebo absolútne nebol nikto ochotný, že by bol zastavil, alebo čo, hej. Gamma 2 počúva betu 30, príjem.
Máte čo sedieť v autobuse, choďte všetci von a rýchlo, rázne zakročujte, príjem, tu Gama 2. Oni tam mali nastavených ľudí a tí nás ťahovali do auta. Medzi tým ešte myslím, že tam bolo nejaké hlásenie občania. Toto zhromaždenie je protizákonne. Opustite námestie. No ale mňa sa to netýka. Firma tu Gama 50. Prednárodné divadlo je treba poslať aspoň jednu áviu, ktorá bude predvádzať. Nemáme kam tých ľudí dávať. Skaďal si. Sme nemohli auto nájsť. Poďte. Ruky hore, hej, a kuaví. Bola tam napísaná verejná bezpečnosť. A do toho ma tlačili jeden príslušník, si sadol z jednej strany, druhý z druhej strany. Medzi tým som ešte už vysielačkami, jak sa dohovorili, a použili všetky dostupné prostriedky na potlačenie tej demonštrácie. Liečili tak a za nami tie estebáci. Našadli mi na Litrické, našťastie tam jedna byla. A oni šadli záš, lenže v tém ja už přemýla sebe tú bluzku, a bo som bola mokrá. V taške som mala iné veci. Šatku som si dala druhú a toto. Tak oni obzerali, že kde zmizla tá žena, nie? Už bola druhá. Už som skoro bola na ceste, keď ma zrazu jeden civilista schytil za kabát a bolo tam pristavené policajné auto a 4 policajti tam boli a sotil ma k ním, že aj túto berte. A oni takí rozpačití pozerali, nejak ma nechceli ani vziať. No ale on len, áno, len ju berte, ešte ma viacej posutil k ním. Nikto, ako žiadna z tých reakcií nebola. Jej to bola sranda. To teda nebolo. To na nejakých tých jazzových alebo punkových alebo zakázaných koncertoch, keď došli nejakí policajti a niečom, to bola sranda pre nás. Ale toto už nie. To už sme tam neboli len my, bolo tam plno starších ľudí, však to mohli byť naši rodičia alebo starí rodičia. Gama 2, potvrdzujem tento pokyn pre všetky gamy. Koho nájdete, kde sa ešte zhlukuje, i hneď predviesť. Keď som došiel k dvom levom, zobrali ma a už tam predo mnou bol jeden. Ja som bol, myslím, že druhý zaistený. Ja som im tak hovoril, že ja som si prišiel najprv do Bratislavy kúpiť televízor, ale keď som videl, že sa koná demonštrácia ako veriaci človek, tak som išiel na tú demonštráciu. Tak som sa aspoň bránil. No mňa zobrali tiež hore, viem, že po tme ma viedli asi na 3. poschodie, ledva som za nimi stačila. No a tam nás potom do takej miestnosti a tam nás fotili, potom otlačky prstov nám brali, potom celú ruku nám brali a potom tam na chodbe zase spisovali, celé lajstre tam vypisovali, výšku, vek, dátum narodenia, číslo topánok, šiat a také všelijaké veci. Počas ste tu prišli? Že, hovorím, nie, my sme prišli len na nákup. Nemali sme nič, len v mojej taške kúpili sme, keď sme boli mali sme času, kúpili sme takú slepočku malú, čo tak z plechu, čo tak podskakuje, keď sa naťahne, hej. Tak to som mal v taške tú sviečku. Takže na nákup boli sme, no tak kúpili sme to. Tú cípku, jak sa povie. Som normálne prešla týmito žandármi bez problémov a som jej zazvonila a som v tej ubytovni prespala, som sa osprchovala, ešte sme aj Angeliku pozerali. A ja som bola taká úžasnutá, že ako ti Pán Boh všetko dá v živote, že ešte aj Angeliku, lebo viete, tá Angelika to bol aj môj sen, ju vidieť. A potom ma odviedli do jednej miestnosti, tam už bola v civile jedna, taká robustná žena. No a tam všetko, teda stážky som musela vyložiť z kabelky, no a tam mi objavila aj tú sviečku. No a potom toto keď skontrolovala, takže aby som sa vyzliekla. No a ja som bola taká ústrachaná, ja som sa ani... Nevidela som, že sa môžem aj brániť, že môžem odmietnúť. Tak najskôr som sa do pol pása vyzliekla a potom ešte pozerala aj dole, aj pančuchače som musela dať dole a ešte nohu zdvihnúť, neviem, asi niečo hľadala. Viete,
Pre mňa to bolo dosť ťažké. Ja som si nevedel predstaviť, čo je vyšetrovacia väzba. Keď ma dali do tej miestnosti, bola tam ten turecký záchod, jedna posteľ, pričňa skôr dá sa povedať. Ráno som si musel stať a nesmel som ani sedieť. A pozeral som sa, len do okna iné som nevidel, len mraky. Bolo to pre mňa hrozné. To bolo všetko, čo som videl. Nevedel som, čo to obnáša, aké dôsledky to bude mať. No. Čiste som sa len modlil, som sa celý čas. Ja si pamätám, že, a myslím, že nemal som sám takú myšlienku, keď oni spustili tie vodné diela, začal tam ten chaos a ešte aj pršalo a tma bola, bolo hnusné počasie, tak som si tak uvedomil, že krucina, veď tu je ten Dunaj, však to stačí preplávať, budem v tom Rakúsku, že to nemôžem tu ďalej žiť, to nie je možné proste takto tu fungovať. No počúvajte, auta to vôbec neplatia, čo vytlačame. Kde sú tí chalani? Firma Tatra 400 hlboká, Slavien, všetko bez závad, kľud. Mám nejaký pokyn, máš pre mňa? Prerieďuje sa to? Áno, už tam skoro nikto není. Rozumiem, dík. 2 Gamma 250, kam sa máme presunúť, príjem? Gamma 4, volám Gamma 2, príjem. Gamma 2 počúva, len prosím ťa, vybav Betu 50, pýta sa mňa, Gamma 2, kam sa má presunúť. Ja momentálne nemám prehľad, chcem, aby si ho nahlásil pre funkciu Gamma 2. Zlatú Gamma, potvrď prevzatie správy, príjem. Patra 1000, tu firma, povypínajte tí majáky konečne už. Lebo je tam cirkus.